dať, len... Áno, aj taký, že by si chcel vedieť, čo je za tým. No, tak som to chcel urobiť, aby to bolo také tajomné trošku, viete, že neviete hneď presne, čo to je, to je nejak... Ako... Keď myšlenko, potom čo som mal, keď som to robil, som to kreslil. Ako mňa už pri tom oltári sa došlo. Je to tie najdôležitejšie, čo takového som sa ani nedostal, lebo ja ma nenechal ani nedohovoriť. No, to som vyrábal líkovú, všetky nožky, všetky tie veci som vyrábal, to dvoch miskách, no aj z toho ničoho som ich zviazoval všetkým, zviazal ničoho, zaplaskoval, zahodil proste, aby som bol tým spojený. Ale keby som hovoril kolonika je teda kolomok. Kolom je vlastne čo? Neživá vec, ktorá plní nejaký účel proste, a to je artefakt umelecký vlastne, on spada tiež pod definíciu kolema. Či nejak to rozdielo niečo? Jasne, že snažilo živiť neživú. Aj myšlenka je kolom vlastne. Že to robíme zo pár vecí, ktoré... Áno, živá myšlenka. Že keď je myšlenka dosť silná, tak môže ovplyvniť reálne. Jak si dopadol? Tak si pochudol. No tak končí. Stavíš? Stavíš? Rozmýšľam. Rozmýšľam. Neviem, keď si to mal Toto je dačo akože predstavuje SLB bilov alebo čo? Toto som skúšal si nejaké, vieš, ak sú tie malby, ktoré sú tým ventilátorom, to som skúšal rôzne výrazy, že ak to funguje, používa, ak sa trefutajú a tak, to sú nejaké brainstorming, na čo to boli, ktoré bol plus minus.